Kto sa dostal evanjelickému profesorovi do počítača, aby ho znemožnil erotickými stránkami? Zákazníkom boli odlievané peniaze z ich účtov, bez toho, aby zákazníci boli na live chate. Peniaze išli na účet odporcu. Musel by som sa zblázniť, keby som takéto dačo robil. Osobne si myslím, že by za tým mohla byť aj moja mačka. Je to puritán, ktorý nenávidí tieto veci okolo. Ale to predsa nie je žiadna pravda. Súdna sieň. Dnes o 17:00 na Wow.